Jeden budar, druhý budar v čipe. Ďakujem za darček. Kolesa rotory, áno. Jedna dvojka, áno. Štartuj, aký má zvuk. Čo budem štartovať? Chceš to štartovať? Ty sa daj pod ty tu za mnou. Oha! Tak obmedzené je to na 250. Nie DSG 4x4. Na zadní to nedáva. Dvojliter, áno. Nie krytky ostávajú Audi. Sú to Audi kolesa, tak tam budú aj Audi krytky. Devätnástky. Filter. Tu je filter. Za čo som dal? Xiaomi, ahoj Xiaomi. Ale za čo som koľko dal? Máš odvetranie na drže. Máš taký ventil, čo ti ťahá podtlak. Tak
Hodinky. Kuba, kde si nechal? Kubo šiel odniesť pneumatiky s Myšom. Za auto koľko som dal? Za auto som dal veľmi dobre. Tá druhá, tá čierna myslíš? Ona v podstate je len načipovaná. Porobená nie je. A co, ste prezuli? Prezuté, samozrejme. Nekúkal si stream? Ne, nemal som čas. Jaj. Ľudia aj pracujú. Ujeb tomu. Už ujebané. Zaturuj s autom. Pred chvíľou som turoval. 195 kW. 30 je zo šoféra. To je trojválec. Jo. Ďakujem. $195 v podstate nie je čip, ale je riadiaca jednotka premapovaná na riadiacu jednotku z S3, takže je tam S3 mapa, ktorá má 195 kW. Celý motor je spravený, sú tam kované piesty s iným kompresným pomerom 9,6:1, čo má S3, je tam K04 turbo, S3 intercooler tu je, S3 vstreky, silnejšia vysokotlaká pumpa a zatiaľ to beží na tej S3 mape. Kilometrov má 3000 km, čo som na nej spravil, odkedy je tu položený motor. V podstate po zábehu pôjde hybridné turbo a pôjde sa to odladiť. Swap z BMW. Áno, Fordor je predchádzajúci majiteľ, mi poskytol takú spoluprácu, že dám si tu motorik a ho budem streamovať. Dúfam, že vytríme. Vytríme, musí vytrímať. Ľubo, ty sa nesmej. Do tvojej Fabie nechcel dať swap. Prečo do Nemecka? Ďakujem za donát. TFSI. Benzín TFSI. Nie som plány na Furika. Furik je plány sám na seba. Tam je neobmedzená rýchlosť, no je neobmedzená, ale len na niektorých úsekoch. Tam tuším, že nie je všade. Ja som z Michalovec. Raketka. Raketoplan. Raketodelomet. Podvozok je Vogtland, komplet pružiny tlmiče, minus 5 cm od RS-ky. Je to dosť nabité. Ďakujem. Kúpil som ju 3 roky dozadu, tuším. Ale bol tam TSI motor. Preskladal som to na TFSI. Cáha jak šalená. Tak cáha.
Ďakujem. Čo sú tu za kolesa? Rotory sú tu. 19 rotory. Za raketu nechcem nič, nie je na predaj. A aký obsah je tam? 2 liter TFS-ičko, 195 kW. 195. To sú zapísané, áno, sú zapísané tie kolesa. Dáme pretek. Prídeš do Michalovec? Koľko je v nej peňazí? S kupou tam bude nejakých možno 18 000 do 20 000. Máš 225 45 R18, nechcú zapísať. Tak mali by tam byť správne 225 40 R18. Späťaky sú podsvietené, sú sklapateľné a sú samozatmavovacie. No? LL Cars? LL Cars je tu. LL Car je na streame a ťa počuje. Dobre. Nie je tam druhá mapa. Nie je tam čip, ale je tam S3 mapa. A čo v interiéri chcete vidieť? Však tu nič nie je také. Čo by rád? Chce ju ma premenovať na LL Car. 195 kW to má. Ale pôjde viac. 195 je málo. Klasika. Klasika, to je Škodovka. Benzín. Tu pôjde na 300 kW. 300 kW možno až nie, ale taký 250 možno. Chceš počuť zvuk auta? Počúvaj. To je jak Tesla. Nie je počuť nič. 195 sa ani nevyužije. No nevyužiješ to, popravde to nevyužiješ, ale keď to máš ako víkendovku, že si to vyťahneš cez víkend vonku, keď je pekné počasie, tak chceš sa povoziť na niečom lepšom. Koľko ti bere na 100 km? Ešte okolo 13 litrov. Žere to jak jeble. To žrút. Ti treba každý druhý deň tankovať toto. Pekná ovečka. Ďakujem. Elektrony sú 19, nie sú 20, sú to 19. Máš to 2 liter TSI, 2 liter TFSI. EA 113 tam je. Na zabavu. Hej, však práve. Liter TFSI. Pustil by si BMW E46 koľko? 220 kW. Čo ja viem? Asi nie. 195 kW má.
poriadna kombinácia RS Sedan. No tak to je jediná kombinácia, ktorá sa mi páči. Mne sa kombíkové veľmi nepáčia. Neviem prečo RS, ale mala by to byť s krídlom liftbacková. No kebyže mám Ferrari, tak kúpim Ferrari. Štyri valce. Nemám subwoofer, nepotrebujem, mám tam sound system. To je benzín. To je 2 liter TFSI. Už sú tu. Tu sú zlodeji. Kombi a nafta je moc tatkovský vibe. Nafta je na daily, keď ti treba s autom do práce a z práce. Polícia už je na ceste. Nech si prídu, môžu si tiež poobzerať auto, kľudne. Mohol by som počuť zvuk auta, tentokrát vážne. Si pozri moje videá, teraz to nebudem štartovať. Tam máš všetko, tam máš aj zvuk downpipe. Máš tam aj cold start. A tu sa kradne už druhá RS-ka. Áno. A čo máš ako daily? Mám takú istú, ale v TDIčku. Ale mám to na Neptunoch, na čiernych Neptunoch. Na takýchto kolesách, ale čiernych. ...50 ľudí na streame. 5 raz som sa dal, 5 raz som podľa. Celý deň, jak mi zoberiem. 50 ľudí na streame. Nie, Hej, celý čas. treba prezúť ešte nejaké vozidlo? Ó, ďakujem za púpavu. Díky za púpavú morečku. Koľko koštovalo? Benzínu koštuje dosť. Lajkujeme, zdieľame, presne tak, ďakujem. Predný či zadný náhon? Aj, je to 4x4. Ja už len čakám, kedy pôjdeme do PP. Vieš čo, dneska mi chalan dal číslo na jedného chalana v Svidníku. Mám sa mu ozvať ohľadom turba a mi ho má spraviť na hybrid. Čiže už poriešime hybrid a tak pôjdeme. Nerobím z toho brabus, je to škoda, ale je to moja víkendovka. Prečo by som z toho mal robiť brabus? Vetram koníky. Vetram. Není to bambus. Je to MBčka. Odstavia bambus. Elektrónny top. Elektróny. Kino Mangelolo. Dobrá raketa, stačí, díky. Áno, TFSI 2.0. Dík. Nechceš postreamovať kus? No chlape, mám Kus dosť. postreamuj, chcem zakúriť. Mám dosť po presúvačke. Jaj. Pekná je, cere by som ju kúpil. No, vybitie, musím držať telefon. Aha, joj, to už budete nechcel. Tak by som ešte potreboval. MBčka, oktávka, KMS problémy, 9.6 KV, fake RS. 9.6 kam. Nádherné dielo. Kedy došiel Mercedes? Mercedes. Či Mercedes. Baby CC došlo. Máme Či tu Baby CC, Mercedes. Baby CLS. Pecer. TSI Policajt.
Ale pozri sa, keby si mal, že tu CC ďalej trochu, CCIA, toto C-ko by si mal tu a tu dáš P, E, C, CR. R, Pecer. Alebo Cecer. Ako sa dá vyhnúť problémom tohto motora? Vybrať ho von, rozobrať do šrubky, spraviť kované vnútro, poskladať a jazdiť. Prečo máš fake RS? Na čo ju upravuješ? Oh, ťažká otázka. Prečo fake RS? Že by sa Fordor čudoval. V čom fake RS? Kilowaty. Ide nie o značku. Čo? Či som kupoval motor, či som kupoval? Dvojliter diesel? Či ten benzínový? Super. Tak ja som tu často, som nevedel, že to je zakaz. A hovorí, máte dať hotovosť? Chceš pele? Hej. Chceš pele? 195 kW. Chceš? Poslal dieťka na mene. Nie, to je benzín. Juri, chceš Pellegrino? Hodne díky. Keby si ho predal, koľko by si pýtal? Nepredávam ho a kebyže som ho predával, tak cez 15 000 by som určite pýtal. Aby som ukázal, že nerobím nikde, som nezamestnaný, môžeme aj nedať pokutu do piče. Alebo keby som mal aspoň za 6 € pri sebe. EAAAA. Už keď tak EA buď 113 alebo 888. 113 je remeňový rozvod, 888 je reťazový. Kamil. Olem ukáž celý. Nech sa páči. Necháme s Peťarom. Dík. Dobrý nápad dať načipovať, čo myslíš? Keď ti to motor znesie, keď ho nevyužívaš každý deň, máš to ako víkendovku, prečo nie? 195 kW. Trojka RSA 2 liter TSI je EA888 3. generácie. Do faceliftovej dvojky dávali druhú generáciu TSIčka. Zlá kúpa, mám 1.6 TDI, dvojka fábka. Prečo zlá kúpa? A čo je lepšie podľa teba, remeň alebo reťaze? Ja som tu mal reťazový motor 888, ale som tu slapol 113, remeňový rozvod s tým, že je celý kovaný. Je na novo vyskladaný. Výfuk máš porobený, je tam downpipe, športový katalizátor a potom už ide len duplex dozadu. Z 3.6. EA888, áno. Kamo, normálne je škoda vypnúť stream. 66. Čo ti jebe? Sto 95 kW. Pred chvíľou som ho štartoval, nebudem už znova štartovať. Pozri si videa. Čo ti mám odpovedať? Nestíham čítať komenty, sorry. Aký star má? Duplex Fake Carbon Air Filtron. Hej, tak jak tvoje K04 Turbo, fejkové, s Westgateom z AliExpress, ktoré si tam prizváral.
Hej, DQ 250 4x4 z S3, 55 kW. Z tému. Trojka super, 110 Sportline, čipnúť to tak zľahka. No kľudne môže zľahka čipnúť, nič mu neuškodíš. Nie, tu je motor z predfaceliftovej alebo z S3. 8.5. Ide lepšie jak tebe tá 1.2 haťapka. No nebol by som si istý, Ľubko. S3 8P, presne. 103 po diaľnici pôjde. No, možno sa rozkotúľa na tých 130. Len či potom zbrzdí. Neviem, s tými brzdami, či by nebol problém. Také sú také menšie. Také maličké kotúčiky. Jaké trúbky vyleštené. Hehe. Hadičky, sorry. Motor je celý čistý, lebo komplet bol vonku, všetko sa čistilo, všetko sa dávalo v podstate nové. Hlavné hadice akurát na vodu, čo tak ostali pôvodné, boli len vyčistené. Audi A4